slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému švajčiarske občianstvo cestou naturalizácie. Chcete získať švajčiarske občianstvo? Nepôjde to automaticky. Ani tým, že sa tu narodíte. Treba oň požiadať a splniť viacero podmienok. Najčastejšia cesta je tzv. Riadna naturalizácia. V zásade platí, že musíte žiť vo Švajčiarsku minimálne 10 rokov a v čase podania žiadosti musíte mať povolenie C, teda trvalý pobyt. Roky medzi 8. a 18. rokom života sa počítajú dvojnásobne, ale skutočný pobyt musí byť aspoň 6 rokov. Pobyt s povolením L sa do tejto lehoty nezapočítava. Okrem federálnych pravidiel majú svoje požiadavky aj kantóny a obce. Napríklad v kantóne Bern musíte pred podaním žiadosti žiť posledné 2 roky nepretržite v kantóne a zároveň také isté obdobie v rovnakej obci. Posudzuje sa aj integrácia. To znamená napríklad to, či rešpektujete verejný poriadok, nemáte vážne problémy s dlhmi, trestným registrom alebo nezaplatenými daňami, alebo či rešpektujete hodnoty švajčiarskej ústavy. Veľmi dôležitý je jazyk. Pri naturalizácii sa štandardne vyžaduje znalosť úradného jazyka podľa miesta bývania. Úroveň B1 ústne a A2 písomne. Musíte tiež ukázať, že poznáte Švajčiarsko. V kantóne Bern sa preto robí naturalizačný test. Overuje základné vedomosti o geografii, histórii, politike a spoločnosti. Test trvá 90 minút a je úspešný, ak správne zodpoviete aspoň 60% otázok. Získanie švajčiarskeho občianstva teda nie je len administratívny krok. Je to proces, v ktorom sa posudzuje pobyt, jazyk, integrácia, znalosť krajiny, aj väzba na obec a kantón. Ak o občianstve rozmýšľate, najlepšie je začať včas. Najprv si overiť podmienky vo svojej obci a kantóne, pripraviť doklady a až potom podať žiadosť.